Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri našom videu našom druhom kanále FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne útorok, ideme sa pozrieť aj na dnešný content, aj na content za posledné dni, lebo hovorím, bol som odcestovaný a mal som tu ešte nejaké technické problémy, takže preto teraz neboli ani videjka na tomto druhom kanáli. Takže poďme sa pozrieť v prvom rade, čo nám pribudlo dneska, ak niečo. Teraz už tie posledné dni, už sme v septembri, už nevychádza toho nejako úplne mega veľa. Jo, vyšiel nám tu proste dokončovať týdenné hrany, kde je Neymar na hosťovačku, ak by si náhodou proste o tom mal záujem. Vyšiel nám hrany Champions, kde ja osobne, ale mňa to moc neláka, lebo všetky karty, ktoré tu máš, konkrétne Jarzinho a Depal, tak vieš získať z marketu, vieš si ich kúpiť, takže nie sú tu nejaké exkluzívne karty, ktoré by ma mega lákali. No a to je v Objectives asi tak viac menej všetko. V evolúcii toho vyšlo celkom dosť. Pozrieme sa na to všetko potom aj na Futbine, kde to len v rýchlovke zhrniem. Idem pozrieť, či vyšla dneska ešte nejaká nová. Ale nie som si istý. Vyzerá, že nie. Myslím, že dneska nevyšla. Nevyšla nová. A poďme sa pozrieť do SBC. Dali nám tu ešte niečo zaujímavé. V výkonách nám konkrétne vyšiel R9. Jo, to je, čo nám vyšlo od vtedy, čo som bol preč, Hulit a aj Rio Ferdinand, na Futbine to potom v rýchlovke zhrniem, ale žiadne nové ikony už akože nevychádzajú, už iba proste tie, čo sú z marketu, tak ešte dávajú do SBC. Neviem, či nám vyšlo niečo nové, toto sa mi zdá, že možno bolo opakovateľné nejak 4-krát denne predtým, alebo niečo na ten spôsob, teraz to dali tuším do nekonečna, jo, to je myslím, čo sa tu zmenilo. Icon pick už je tiež donekonečne opakovateľný, tento 96 plus sa tu refreshol, neviem, je tu ešte niečo iné? Myslím, že asi som už inak nič také závažné nezmeškal. A keď sa pozrieme do hráčov, tak môžeme vidieť, jo, vyšiel Bukayo Saka, vyšiel Delicht, na to všetko sa pozrieme potom na Futbine, to bolo, čo vyšlo za tie predošlé dni, Calafiori, Mariona, jo, a vyšiel Oriol Romeu. Kamo, prečo si nemohol vyjsť chvíľku skôr, predtým ako som robil Past and Present Barcelonu? Kamo, nie. Nemohli ste ho vydať doslova týždeň dozadu? Kamo, my goat. Oriol Romeu. To si sa posral, že mu fakt dali 97. 4-5, 3 dní vyšší work rate, 183 cm. Prestúpená karta samozrejme do Žirony je na hostevačku. Kamo, prečo nemohol vyjsť chvíľku predom? Boha jeho. SDZ, SOSZ, čo ti šíva, aj stopera ti zahrá, proste, čo ti poviem, parádna karta, každý defenzívny playstyle plus, jo, ranáš a zachycení tam má, pink pass a first touch, kámo, no proste pozri sa na toho chalana, aký je krásny, hej, teraz nehovorím o karte, ale o jeho ksichte samozrejme, jeden segment, 87, úplne easy na splnenie, kamo, fakt, nemohli ho vydať pár týždeň napríklad dozadu, keď som robil ten past and present Barca. Do prdele, kamo. No nič, tak dneska W content. Prišiel som domov na to najlepšie, nič som nezmeškal, lebo som tu, keď vyšiel Oriol Romeu, takže neprišiel som v podstate o nič, povedzme si na rovinu. Keď sa pozrieme na to všetko, tak Romeu je teraz dneška nový, a pozrieme ešte tie evolúcie. Čiže Oriol Romeu, 55k, kamo. Jak to, že tam má toľko dislikeov? Like hneď, kamo. Instant like. Nechápem proste, čo ľudia na ňom tak neznášajú. Pozri sa na to proste. Gigantický upgrade. Konečne dostal nejakú tú kartu, čo by si zaslúžil. Ako stále je to disrespect, povedzme si na rovinu. Minimálne 99 mal dostať. Dáš mu tam, neviem, možno katalizátora? Alebo teoreticky aj akože nejaký engine, len potom nebude mať úplne najlepšiu pace, čiže si myslím, že asi katalizátor bude dávať najväčší zmysel. Jeho shadow podľa mňa už nemá úplne veľký zmysel, čiže skôr ten katalizátor. Máš tam playstyle plus, celkom v pohode, jeho defenzívne dobrá karta, na SDZ-ku bude asi najlepší a toľko k nemu. Takže Oriol Romeu, SBC-čka, ktorú proste musí spraviť každý a poďme sa pozrieť na to, čo ešte vyšlo okrem toho, jo. Čiže vyšiel tento tu 95 plus pick opakovateľný do nekonečna, takže to je fajn. No a okrem toho, čo nám vyšlo za posledné dni,
vyšiel tento Bukayo Saka, ktorý nepadá v pekoch, takže napríklad jeho SBCčku som v pohode s ňou, že proste ho vydali, lebo nemáš ho inak ako získať nejako lacno. Tuším, že predtým ako vyšla tá jeho SBC, tak stal dokonca fakt nejak 2,53 mega kvôli tomu, že nepadal v pekoch, takže to je v pohode SBC, by som povedal, keď proste chceš ešte pozbírať všetky karty. Rio Ferdinand, ten je v pekoch, takže jeho cena úplne krešla, ale máš ho aj v SBC, keby náhodou chceš. Vydali Icon Peaky opakovateľné do nekonečna. Vydali aj Ruta Chulita, jo, stále si myslím, že celkom dobrá karta a teraz je extrémne lacný, lebo padá aj v pekoch a aj ho dali ako dosť lacnú SBC, takže tak. Okrem toho 85 plus aj 84 plus krát 10 peky už sú opakovateľné obidva do nekonečna, takže to je tiež novinka. Vyšiel nám R9 ako SBCčka, takže on tiež riadne krešol, keďže ho dali aj do pekov. A samozrejme vyšla jeho SBC, ktorá je tiež relatívne v pohode nacenená, takže ak náhodou proste si myslíš, že ho nepekneš a nemáš koiny, tak môžeš si ho pograniť v SBCčke. Vyšiel nám Aaron van Bissaka ako nový prestúpený hráč, jo, konkrétne do West Hamu, takže oproti jeho flashback karte samozrejme dostal dosť veľký boost. 5-5, Playstyle Plus konkrétne tam má aj Anticipate, Jockey, Rapid, Slide Tackles, takže celkom v pohode. Hodíš mu tam pravdepodobne nejaký, ani neviem čo mu dáš reálne. Popravde ani neviem, čo mu ľudia dávajú. Artist, reálne, že artist mu tam hodia, hej. Ako bez randy to není úplne zlý nápad, lebo tie staty už má tak veľmi dobré, že popravde ani neviem, čo by som mu dal. Čiže reálne možno ten artist dáva celkom zmysel. Okrem toho, čo ešte vyšlo, tak bol Delicht. Jo, myslím si, že možno malinko overpriced SBC, ale zas statovo je to jeden z najlepších stoperov, ak nie najlepší stoper v hre, takže to chápem. Jediné, čo by som vytkol, že Playstyle Plus a Playstyle celkovo nemá úplne dobre. Nemá ani obyčajný Anticipate, ani Intercept, čo sú dosť dôležité Playstyle, takže to je blbé. Okrem toho Playstyle Plus akože dajú sa, ale vravím. Playstyle sú jediné, čo by som na tej karte vytkol. Statovo inak samozrejme vyzerá insane, takže neviem, aký bude in-game. Okrem toho vyšiel ten 96 plus footy speak, čo tam už máme. Mariona, jo. Popravde asi jedna z tých mŕtvejších kariet, čo vyšli teraz v SBCčke. Nič extra zaujímavé to není. A vyšiel nám ešte Calafiori. Jo, ten vyšiel tiež ako prestúpený hráč do Arsenalu. A je easy na splnenie, 4 segmenty, dosť veľký upgrade. A v rámci playstyle vyzerá celkom pohode. Môže hrať aj krajného beka, aj stopera. No a hodíš mu tam popravde tiež, neviem, buď nejaký engine, alebo nejaký, ja neviem, skálu, čo mu tam vôbec dáš popravde. Asi engine, no. Jo, takže hovorím, to je tiež podľa mňa celkom v pohode SBCčka. Takže toľko k SBCčkám, do pekov inak v piatok pridali pár ešte nových hráčov. Jediné, čo ma mrzí, je, že nepadá v pekoch napríklad Virgil van Dijk 99, ktorý je extinct za 15 miliónov, Wirtz, Kamavinga, Mendy a teda. To je jediné, čo by som ešte tak vytkol, že mohli plamňa aj týchto hráčov napríklad do pekov. Jo, lebo teraz budú proste extrémne vzácni. Najdrahší hráč, ktorý padá v pekoch, tak je napríklad Ronaldo za 3,4 mega. Takže škoda, že nedali do pekov aj týchto hráčov, ktorí vyšli napríklad trošku dávnejšie počas toho eura, ale toľko k tomu. No a v evolúciách, čo nám tu povychádzalo teraz za posledné dni, vyšla nám táto evolúcia za 125, vyšiel nám attacking fullback zadarmo, čo si myslím, že je celkom fajn evolúcia, lebo sedí tam tuším aj napríklad taký Ashley Cole a tak ďalej, ktorého som videl, že vyzerá dobre. A potom toto je dôležitá evolúcia, ľudia, jo. Táto tu evolúcia, keď ju splníš, tak dostaneš aj 81 plus krát 7 pek do FC25, jo. Takže túto evolúciu chceš splniť, lebo budeš odmenený aj v FC25. A okrem toho, samozrejme, vieš si tam urobiť celkom crazy karty, jo, proste fakt. Ako napríklad toto je prvá karta v histórii, aspoň myslím, je v celom meno Fifi, ktorá má 99 na všetkých statoch. Akože in-game staty nemá až tak crazy, ale proste jeho face staty crazy, jo? Takže hovorím, táto evolúcia je celkom cool a zároveň dostaneš odmenu do FC25. Takže to je tiež celkom fajn. A toto myslím, že už vyšlo, keď som ešte bol predtým doma, ak si dobre pamätám. Takže toľko k tomu. Toľko k contentu. Dneska hovorím absolútne W content, keďže vyšiel Oriol Romeu, takže absolútna nádhera, není viac čo si prijať a ďakujeme EA, že nám poskytla takéhoto dobrého hráča, ktorého si môžeme ešte užiť na nejaké tie 2 týždne, kým nám nevíde FC25. Takže ja som spokojný, to bude všetko, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre jasného contentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.